Nachádzame sa na stavbe novej školy v obci Slovenský Grob. Celé územie, v ktorom sa nachádzame, veľmi rýchlo rastie. Rastie počet obyvateľov a k tomu je potrebná aj infraštruktúra. Jednak školy, škôlky, takisto ale domovy sociálnych služieb a samozrejme cestná infraštruktúra. Dnes sme na výjazde v území navštívili zatiaľ Limbach, boli sme vo Viničnom, teraz sme v Slovenskom Grobe, ešte pôjdeme do Svätého Jura. Ideme sa pozrieť na niektoré kultúrne pamiatky, ale dnešok venujeme predovšetkým školstvu a čiastočne cyklodoprave a cykloturistike. Som veľmi rád, že po 2 rokoch pandémie sa rozbehli výzvy na výstavby základných škôl a materských škôl, lebo tieto finančné prostriedky by nám nieže len chýbali, ale bez týchto finančných prostriedkov by sme nedokázali takéto veľké stavby realizovať. V tejto budove sa nachádza 12 tried, kabinety, zborovňa, taktiež telocvičňa, kuchyňa s jedálňou pre celú túto budovu, ako aj s možnosťou prístavby a nadstavby ďalších 14 tried počas prevádzky. Tieto prístavby a nadstavby robíme kvôli tomu, že v Bratislavskom kraji je veľmi veľa mladých ľudí, ktorí sa sem prisťahujú za prácou, a tým pádom samozrejme je aj veľa detí. Pevne verím, že táto škola sa skolauduje v priebehu letných mesiacov júl a august, aby 5. septembra mohli deti z našej obce túto školu navštevovať. Stojíme pred základnou školou v Limbachu, ktorá to stojí už vyše 60 rokov a nakoľko v Limbachu je stále prílev nových rodín, ktoré majú malé deti, tak sme sa rozhodli postaviť novú školu. Tento rok máme nových prvákov budúcich, ktorí budú až 50, takže nám to naozaj veľmi ponáhla. Kapacita školy bude 230 detí minimálne, pretože už sa nám hlásili aj z Pezinka, nám volali, že či náhodou nebudeme mať voľné kapacity aj pre ich deti, takže určite áno, určite im pomôžeme. Teraz jestujúca škola je potiaľto, tuto vlastne toto je a toto sa ide dostavovať, telocvične. Stromy, ktoré sú tu nakreslené, sú jestujúce stromy, ktoré vlastne architekt bazíroval na tom, aby sa zachovali, takže budova sa bude okolo tých stromov obíjať. Celý tento priestor sa krásne zrekultivoval, sfunkčnil. Aktuálne je tu 68 parkovných miest, 12 kamier, je to kompletné moderné parkovisko a zároveň možnosť, kde sa, alebo križovatka, kde sa stretávajú cyklotrasa Jurava, vlaky a automobilová doprava. Aj teraz vidíme, že sa to ujalo, chytilo sa to, ľudia to využívajú a používajú verejnú dopravu ako alternatívu k motorovým vozidlom. Nachádzame sa na pozemku záhrady synagógy v Svätom Jure. V prvom kvartáli 2022 Krajský pamiatkový úrad schválil projekt sanácie. Následne sa bude pripravovať projektová dokumentácia na rekonštrukciu celej národnej kultúrnej pamiatky. Má jednu dôležitú funkciu historickú a funkciu dôležitú pre Židov a pre judaizmus, pretože tu pôsobil Chatam Sofer. Ten dialog prebieha aj s našim Malokarpatským múzeom o tom, ako by sme rozšírili aj expozície, ktorá sa venuje Neštichu, tým odkopaným pamiatkám, ktoré sa našli nad Svätým Jurom z 5. storočia. Táto cyklotrasa momentálne spája len Vidničné a Slovenský Grob, takže rátame, že niekedy v auguste, v septembri bude cyklotrasa skolaudovaná a dána do užívania kompletne ľuďom. A našťastie sa nám podarilo napustiť aj tento rybník, ktorý tu vidíme po ľavej strane, z čoho sme všetci radi, lebo tá cyklotrasa dostala k tomu taký ráz a nie je to také opustené. Cyklotrasu využíva strašne veľa ľudí, za čo sme radi, BSK za podporu a finančné prostriedky, ktoré vynaložili a dúfam, že postavíme ešte ďalšie cyklotrasy, ktoré budú smere z Pezinskej stanice až na Seneckú stanicu, takže dúfame, že v krátkej dobe sa nám podaria tieto projekty zrealizovať. Témou tohto územia však nie je len školstvo, je určite aj doprava. Sme v území, ktoré priamo bude investičnou aktivitou Bratislavského samosprávneho kraja v téme obchvat Malokarpatska, kde sa cez toto územie budeme napájať na obchvat Grobov. A veľkou témou je to prerokovanie trasovania budúceho obchvatu Mondry a Pezinka s napojením na existujúci obchvat alebo budovaný obchvat Grobov. Ďalšie témy sú určite udržateľná mobilita. Nestačí len vybudovať cesty, musíme presvedčať obyvateľov na to, aby využívali verejnú dopravu a samozrejme aj nemotorovú dopravu. A tak témou je určite budovanie cyklotras, respektíve prezentovanie existujúcich cyklotras, ktoré vznikli v rámci integrovaného regionálneho operačného programu.
a motivovať mesta, obce a vôbec na výstavbu a prípravu nových cyklotras a zasieťovať celé to územie tak, aby fungovalo. Samozrejme, hovoríme o dopravných cyklotrasách, čiže hovoríme o prepojení miest a obcí s Pezinským prestupným terminálom.